Vedeli ste, že pokazené kuracie mäso môže spôsobiť vážne zdravotné problémy? Krče v bruchu, časté návštevy WC, zvracanie a podobné nepríjemné príznaky spôsobujú baktérie E. coli či salmonella, množiace sa v procese kazenia potravín. Z druhou mäsa je na pokazenie sa najnáchylnejšie práve hydinové mäso, u nás najmä obľúbené kuracie či morčacie. Dnes vám prezradíme, ako dlho skladovať kuracie mäso v chladničke a mrazničke a tiež to, ako rozpoznať pokazené kuracie mäso. Kuracie mäso je obľúbené pre svoju ľahkú stráviteľnosť a nízky podiel tuku, no jeho trvanlivosť je kratšia ako u červeného mäsa. Ako dlho ho teda môžeme bezpečne skladovať? Skôr, ako sa k tomu dostaneme, poprosíme vás v rýchlosti o odber tohto kanála, na ktorom sa dozviete množstvo tipov a zaujímavostí. A ideme na to. V surovej podobe by kuracie mäso nemalo byť v chladničke dlhšie ako 1 až 2 dní, a to na najspodnejšej políci kombinovanej chladničky. Práve polica nad zásuvkou na zeleninu a ovocie je najchladnejším miestom chladničky. Ak kuracie mäso marinujete, môžete ho v chladničke bezpečne zanechať 2 dni s tým, že mäso musí byť celé ponorené v marináde. Varené kuracie mäso a vývar z neho vydržia v chladničke až 3 dni. Pre dlhodobé uskladnenie je ideálna mraznička, kde surové mäso vydrží až 9 mesiacov. Tepelne upravené a zamrazené kuracie mäso je najlepšie spotrebovať do 6 mesiacov. Pri manipulácii s kuracím mäsom je dôležité dodržiavať hygienu. Nepoužívajte rovnaké podložky na mäso a iné potraviny a vždy si dôkladne umyte ruky. Pri nákupe kuracieho mäsa si všímajte jeho farbu. Malo by byť jemne ružové, nie vyblednuté alebo sivé. Biele pruhy v mäse naznačujú nižšiu kvalitu. Aby ste znížili čas, ktorý mäso strávi mimo chladničky, dávajte ho do košíka ako posledné. Na prevoz domov použite termotašku, najmä v teplom počasí. Pokazené kuracie mäso spoznáte podľa zápachu a slizkosti. Ak mäso zapácha alebo je nepružné, nekonzumujte ho. Pre zamedzenie šírenia baktérií sa neodporúča umývať kuracie mäso vo vode. Najlepšie je ho dostatočne tepelne upraviť. Dbajte na správne skladovanie a manipuláciu s kuracím mäsom, aby ste ochránili svoje zdravie. Ak bolo pre vás video užitočné, zanechajte nám palec hore a odber. Potešíme sa aj komentáru. Ďakujeme.